Zdravím všetkých milovníkov kávy. Poďte si dnes so mnou urobiť luxusnú čokoládovo-kávovú penu s malinami. Tak poďme na to. Maliny nasypte do hrnca, pridajte cukor a zohrievajte, kým jemne nezmeknú. V míske zmiešajte vodu s kukuričným škrobom a pridajte k malinám. Nechajte minútu prevrieť, odstavte a vmiešajte vanilkový extrakt. V mise nad vodnou parou vyšľahajte žltky s cukrom, kým nevznikne ľahká a nadýchaná pena. Postupne pridávajte rozpustenú čokoládu, espresso a mletú kávu. Šľahačkovú smotanu vyšľahajte na pevné špičky a jemne vmiešajte k čokoláde. Bielky vyšľahajte na sneh a zapracujte do peny. Každý pohár naplňte malinami a navrch dajte čokoládovú penu. Odložte do chladničky a zatiaľ vyšľahajte šľahačku. Naplňte ňou cukrárske vrecko a ozdobte povrch kávovo-čokoládovej peny. Zdobenie doplňte čokoládovými tyčinkami, rozdrvenými kávovými zrnami a hviezdičkou badianu. Sladký nový rok vám želá Popradská káva a redakcia Dobrého jedla.